Tak sme došli, cesta z Partizánskeho, vidíme na displeji 75,6 km. Priemerná spotreba 13,8 kW, čo je fantázia, čo je normálne až neskutočné, by som povedal, lebo toto auto, čo má písané v papieroch, aj bežne v prevádzkových nákladoch, ročník 2022, tam bola bežne priemerná spotreba 18,5 až do 19 kW. Proste toto auto, tu aj dole je štítok, tak vlastne na tom je to napísané, že auto váži cez 2,5 tony, tak naozaj je to kus auta, ale proste jak idú tie vylepšenia, každým rokom sa tak tuto tá rekuperácia pri tomto odpájanie motora do tých náprav museli znova na tom korejskí inžinieri zapracovať, lebo 13,8